Týmto sa najmä mladí ľudia bavia vo vychýrenom nočnom klube Eufória pri kruhovom objazde v Holíči. Zvonka vyzerá nenápadne, toto vnútorné priestory sú centrom veľkých, udobno-tanečných podujatí. A práve silná a hlasná hudba z reproduktorov robí občanom bývajúcim na sídlisku Mirka Nešpora či prilahlých uliciach už dlhší čas vážne starosti. Áno, môžem potvrdiť, že počas prevádzky diskoklubu v Holíči vedľa kruhového objazdu mestská polícia zaznamenáva sťažnosti občanov. Sú to telefonické oznámenia na linku 159. Tieto sa vo väčšine prípadov, respektíve gro nahlásených prípadov, sa týka nadmerného hluku alebo zvýšeného hluku, ktorý vychádza z tejto prevádzky počas tej hudobnej produkcie. S týmto problémom ako podnik bojujeme už nejakú dobu. Samozrejme, sťažnosti rešpektujeme a vlastne od začiatku nášho pôsobenia v meste my sme mali záujem o dialog nielen s mestom, ale aj s obyvateľmi. Veríme, že na začiatku to vôbec nebolo ružové, avšak postupne sa veci zlepšovali. Boli sme mladí, tak trochu neskúsení a vlastne každým podnetom, ktorý vlastne išiel smerom od mesta k nám, sme sa snažili zjednať nápravu. Nadmerný hluk však nevychádzal len priamo z podniku, ale šíril sa už pred vstupom kvôli zvýšenému počtu návštevníkov sústredených na jednom mieste. Ďalším dlho pretrvávajúcim problémom bola vlastne koncentrácia ľudí pred podnikom a následným vytváraním hluku. A tento problém sme sa snažili riešiť veľmi dlho a veríme, že sa nám ho aj podarilo vyriešiť. Vyžadovalo si to nemalú finančnú investíciu, nakoľko sa celé pódium podniku muselo zdvihnúť do výšky 2 metrov, aby sa vlastne plynulo pod ním dalo prechádzať a ľudia tak mohli ísť von bez potreby opustiť areál podniku. Tým pádom momentálne tá koncentrácia ľudí pred podnikom je minimálna, lebo je zavedený jednorazový vstup a každý, kto vlastne chce ísť von, môže ísť von len v rámci areálu podniku. A neskôr sa pridali PVC závesy a samozatvárak, aby sme predišli šíreniu zvuku smerom von z podniku. Začiatkom tohto roka sme si prenajali nový priestor, kde vznikli šatne a vlastne úplne nový vstup do podniku. A týmto sme vlastne vyriešili problém koncentrácie ľudí po skončení podujatia v cestnej premávke, lebo pred týmto novým vstupom sa už nachádza zábradlie. Taktiež tento nový vstup nám pomohol vyriešiť nejaké zvukoizolačné problémy, lebo vlastne vznikla určitá predchodba medzi samotnou halou klubu a vstupom. Môžem uviesť, že vplyvom tých opatrení zo strany prevádzkovateľa sa znížili aj tie oznámenia v poslednej dobe. Najhoršie boli obdobia minulého roka, tie letné mesiace, klasické jún, júl. A do dnešného dňa, v tomto novom roku, mám zaznamenané 3 oznámenia. Aj keď podnik začal neskôršie fungovať v januári, ale mám zaznamenané 3 oznámenia od občanov na tento hluk. Mestská polícia je vždy povinná oznámenie preveriť. Po prijatí oznámenia sú ich hliadka vyslaná na miesto oznámenia. A pokiaľ sa týka hluku, tak jedine také možné oprávnenie zo strany mestskej polície s poukazom na zákon obecnej polície vyzýva prevádzkovateľa, aby upustil od tohto konania, čiže hudba je stíšená. Bohužiaľ je stíšená, len nejakú dobu, potom sa to väčšinou vracia do tých starých kolejí. Takže takýmto spôsobom rieši mestská polícia tieto veci a samozrejme rieši aj iné priestupky v súvislosti s tou prevádzkou to v okolí, predovšetkým rušenie nočného kľudu mládežov alebo iné priestupky proti verejnému poriadku. Tieto sú riešené buď v blokovom konaní alebo napomenutím podľa situácie. Hluk však nie je to jediné, čo sa týka tohto podniku otvoreného od roku 2021. Po akciách zostáva nielen v areáli, ale aj okolo domov a bytoviek množstvo prázdnych fliaš a ďalších odpadkov. Už takmer rok a pol upratujeme
vlastne široké okolie klubu. Chápeme, že stále sa môže nájsť nejaká fľaša alebo niečo, ale nie je tak úplne v našich silách prejsť každú ulicu či sídlisko. Vieme, že z našej strany sú ešte stále nejaké nedostatky, ale je samozrejme, že nie všetky problémy sa dajú riešiť hneď, lebo vyžadujú veľa času, odborných posúdkov a v neposlednom rade veľa financií. Máme záujem o dialog, snažíme sa tieto problémy aktívne riešiť a pri každom podnete k nemu pristupujeme individuálne. A vlastne je to nejakým našim momentom aj do budúcna, lebo my tu chceme existovať a veríme, že dokážeme žiť v harmonii aj s obyvateľmi vlastne neďalekých ulic. Navyše musí Eufória riešiť aj problémy s nadmerným požívaním alkoholických nápojov. Do povedomia verejnosti sa tento nočný podnik dostal kvôli policajnému záťahu na konci januára, pri ktorom bolo zistených 25 obitých mladistvých vo veku od 15 do 18 rokov. Vstup do nášho klubu je limitovaný zákonným vekom, pri vstupe kontrolujeme občiansky preukaz a vlastne na základe toho rozlišujeme plnoletých a neplnoletých návštevníkov. A neplnoletí sú označení do inou ID páskou ako plnoletí, aby ich vlastne personál na bare vedel rozlišiť. V našom podniku nikomu alkohol pod 18 rokov podaný nebol. A to, že mladiství vlastne prišli už s alkoholom v krvi, nie je tak úplne naša zodpovednosť ako podniku. Média hovorili o 25 opitých mladistvých, čo veľa ľudí pobúrilo. V našom podniku sa v ten moment nachádzalo približne 400 návštevníkov, z čoho 128 bolo neplnoletých, a to najmä pre fakt, že sa jednalo o študentskú party. V širšom kontexte to ale znamená, že ak zoberieme do úvahy percentil pri podobných raziách nielen na Slovensku, ale aj v Českej republike, tak výsledok je približne rovnaký. Mladiství by si mali uvedomiť, že za stenami klubu im nikto nedáva pocit, že sú nedotknuteľní. Práve naopak, takéto veci sa môžu stávať a mali by si to uvedomiť aj mladiství. Maloletí a mladiství sú práve tou skupinou osôb, ktorá nekladie alkoholu žiadne zábrany. A týka sa to nielen pitia v podniku, ale mnohokrát už aj na ulici. Možno si ani títo ľudia neuvedomujú, čo ich čaká v prípade porušenia zákona a požití alkoholických nápojov na verejnosti. Takéto zistenie v zmysle zákona sa dostáva na príslušnú obec podľa miesta trvalého bydliska takéhoto mladistvého alebo maloletej osoby. Podmienky, ktorými sa spravuje takéto konanie, sú upravené v zákone o ochrane pred zneužívaním alkoholických nápojov mladistvými maloletými osobami. Jedná sa o osoby do 15 rokov, od 15 do 18 rokov. V prípade tej prvej kategórie tam sa rieši správne konanie a ukladajú sankcie v prípade rodičov, ktorí sú zodpovední za to konanie toho dieťaťa. V prípade mladistvej osoby, to znamená od 15 do 18 rokov, je zodpovedná tá mladistvá osoba a správne konanie, myslím, zákona o správnom konaní, sa vedie s dotyčnou mladistvou osobou. V súčasnosti je o väčšine tínedžerov známe, že potrebujú k životu zábavu a k zábave alkohol. Otázkou však zostáva, koľko chce takýto mladý človek kvôli alkoholu riskovať. K sankcie v zmysle zákona o ochrane pred zneužívaním alkoholických nápojov sú vlastne od udelenia pokuty, alebo teda rozhodnutia o pokute, až po finančnej pokute, až cez pokarhanie, až po obmedzenie vstupu mladistvých osôb do zariadení, kde sa podávajú alkoholické nápoje. Rád by som apeloval hlavne na rodičov týchto detí, aby vedeli, kde ich deti sú, kam chodia, s kým chodia, kde sa nachádzajú a či náhodou práve neumožňuje im niekto, hlavne zo starších kamarátov, užívať alkoholické nápoje, alebo teda zakúpiť alkoholické nápoje a požívať alkoholické nápoje, aby dôsledne kontrolovali a vedeli vždy, kam ich deti chodia. A toto je možno taký odkaz a prevencia, aby k takýmto prípadom, ak nedochádzalo vôbec, alebo čo najmenej.